Niekde som raz čítal, že deti nám Boh len požičal. Požičal, aby sme prešli intenzívnym kurzom, ako milovať niekoho viac ako seba, ako zmeniť naše najhoršie chyby, aby sme dieťaťu dali lepší príklad. Dúfam, že sme vás v tom nesklamali. Pamätám si, ako by to bolo len včera, keď sme po prvýkrát všetci vošli do našej novej triedy a nik z nás netušil, čo nás čaká. Netrvalo dlho a z našich plachých dušičiek sa stala jedna veľká, silná duša. Inak povedané, stala sa z nás rodina. Počas týchto 4 rokov sme zažili nespočetne veľa krásnych a bohužiaľ aj veľmi smutných chvíľ. Ale hlavu hore. Slnečko vyjde na oblohu každý deň a my sa môžeme len milo pousmiať a povedať si, už ti je dobre, Ninka. Dnes, 20. októbra, konečne nastal ten dlho očakávaný a vytúžený deň, kedy sa oficiálne staneme dospelými. V tento slávnostný večer ruky našej triednej učiteľky ozdobia naše hrude zelenými stužkami nádeje a dospelosti. Pred vami všetkými teraz stojí 17 mladých ľudí. Každý jeden z nás je iný a výnimočný. Už roky vás prevádzajú tí, pre ktorých ste vždy prvoradí. Sú to vaši rodičia, dnes tu sediaci a určite hrdí na svoje krásne deti. Za ich lásku, pomoc, porozumenie im právom patrí vaša láska a dúfam, že nielen dnes, aj nahlas vyslovovaná vďaka. Milí rodičia, vy ste tými najväčšími učiteľmi. Svojím vzorom, svojim príkladom, svojou každodennou prítomnosťou dávate najväčšiu pečať týmto mladým ľuďom. Nehľadajte šťastie nikde inde, iba tým, že budete robiť šťastný druhými. Keď sa na vás pozriem, vidím krásnych mladých ľudí, ktorí sú plní očakávaní, čo vám život prinesie ďalej. Ja verím, že vám prinesie presne to, čo si želáte a že pri pohľade na tú krásnu zelenú stužku, ktorú máte pripnutú na šatách, sa len za pár rokov pousmiejete a poviete si, bolo to úžasné. Lebo to ste vy. Ste moja druhá úžasná rodina,
na ktorú nikdy nezabudnem a na ktorú budem s láskou spomínať. Ďakujem vám za všetko a ďakujem, že ste. Ľúbim vás.